Ďalšou zo služieb je výkup nehnuteľnosti pri dedickom konaní a v prípade, že je viacero dedičov a nevedia sa dohodnúť, je možné vás aj v takejto situácii osloviť? Je a častokrát nás oslovujú títo dedičia, lebo ak ich je že veľmi že veľa, dám taký príklad, teraz nedávno sme riešili, že jeden klient bol že na východe, klientka v Bratislave, boli dvaja že dedičia, oni sa medzi sebou nevedeli dohodnúť, tak nás oslovil, že či neskúsime my, že keďže sme v Bratislave, či sa s ňou nestretneme a neskúsime to nejak, lebo pri tom dedickom, pri výkupe ja vnímam, že tam už nejde faktor, že sme len tá realitno-investičná spoločnosť, ale tam aj vstupujeme, že trošku, nie že ako živnosť, že mediátori, ale tú skúsenosť ako nejaká psychológia toho, že predaja máme a vieme navnímať toho klienta a snažíme sa aj vstupom ako keby tej mediácie dohodnúť to. Lebo poznáte to určite, aj ja sám to poznám v rodine, keď je brat so sestrou alebo niekto rozhadaný, tak oni sa nedohodnú. Musí vstúpiť niekto tretí. Takže áno, častokrát nás oslovujú klienti, ktorí majú že nejaký spor. Dá sa nás osloviť aj už keď viete, že budete dediť, tak sa nás dá osloviť, lebo veľmi veľa tých klientov v tej nehnuteľnosti, jeden z tých dedičov, že možno býva, vie nám ju ukázať. To znamená, že my už pred vstupom, ako oni prídu na to dedické konanie s notárom, čo je ako súdny komisár, tak my už dopredu vieme im povedať aj ako majú vlastne povedať notárovi, že aká je trhová cena, dopredu vedia od nás, za čo to my kúpime a vieme už aj dopredu urobiť tú dohodu s tými dedičmi, ak sú zistení. Lebo veľakrát je ten problém, že oni si myslia, že možno sú len dvaja dediči a notár, tým, ako súdny komisár, zistí vlastne tým zisťovaním tých dedičov ešte o ďalších tých dedičov. A vieme dať aj rádu, že možno, či to, viete, že je dobré osloviť realitnú kanceláriu ako nás, keď sa na to špecializujeme, lebo môžeme aj zistiť, že toto je trhová cena a notár im povie, že toto sú dlhy a zistia, že to je predĺžené vlastne dedictvo. Takže vieme do toho vstúpiť a vieme podpisovať aj zmluvu o budúcej zmluve, ak už je zistený okruh tých dedičov. Ako sa určuje cena pri výkupe nehnuteľnosti? Cenu si určujeme sami. Je nás viacero, ktorí vlastne to naceňujeme. A takto poviem, že ak sa jedná že o Bratislavu, Nitru, Trnavu, to si vieme ako my sami v rámci firmy Nestor Capital analyzovať ako tým, ale vždy to ešte robíme s podporou miestnej ako keby realitnej kancelárie. Takže vždy tá cena je určená podľa vlastne odborníkov v tých realitách, že aká je trhová. My klientovi aj v ponuke vždy povieme, alebo keď s ním voláme, alebo posielame ponuku mailom, že čo je trhová cena a čo je naša výkupná. Neprihľadáme na to, že aký je znalecký posudok, vždy je pre nás kľúčová aktuálna trhová cena. To sa vždy môže meniť. A na záver by som sa možno spýtal, prečo mám dôverovať práve spoločnosti Nestor Capital? Na trhu je veľa firiem, ktoré ponúkajú rýchle riešenia, tak prečo práve vy? Firma samotná Nestor Capital a zastúpená vlastne konateľom mojou osobou, Martinom Nestorom, pôsobí na trhu už asi nejakých že 12 rokov. Sa tomu či ja osobne alebo firma že venujeme. To znamená, že mal by nás osloviť za tú skúsenosť, za nejaký, ku každému klientovi pristupujeme s ľudským prístupom a samotne, ak si pozrie, že či recenzie našich klientov, nejaká tá spokojnosť, alebo ako robíme vlastne tie veci, tak môže si vyhodnotiť, že sme dôveryhodný a spoľahlivý partner. Ale ako vravím všetkým klientom, vždy tam musí byť aj taká tá, či s našim tímom obchodná alebo ľudská chémia, lebo ten výkup nehnuteľnosti je dosť špecifická služba, takže klient sám vlastne na základe či web stránky alebo hodnotení iných ľudí, sociálnych sietí a propagácie tej spoločnosti, nech si vyberie tú vhodnú, ktorá vlastne ako keby jemu rezonuje. V prípade, že ešte neviem, či chcem ísť do výkupu nehnuteľnosti a môžem vás osloviť aj v takejto situácii, že sa chcem len poradiť? Určite. Veľmi radi, lebo považujeme, že výkup nehnuteľnosti je služba. Aj kľudne nám môžete, že našemu týmu zavolať a bezplatne skonzultovať vašu situáciu. Veľakrát zistíme,
že klient možno, že chce ten výkup nehnuteľnosti a možno sa to dá vyriešiť vám tou službou realitného sprostredkovania a nemusí vôbec prísť na výkup nehnuteľnosti. To sa nám deje, by som povedal, jeden z 10 prípadov, že to ešte vieme zachrániť a nemusíme to ani vykupovať.